rámci Európskeho týždňa mobility sa 18. septembra uskutočnil v centre nášho mesta Deň bez áut. Prvoradým cieľom podujatia bola propagácia udržateľných foriem dopravy, najmä pešej a cyklistickej, ako aj zdravého životného štýlu a ochrany životného prostredia. Organizátori pripravili pre deti našich materských a základných škôl pestrý program. Mohli si zahrať spoločenské a športové hry, kresliť na asfalt, obzrieť si hasičské auto alebo si zajazdiť na elektrobajkoch. A návštevníci podujatia, ktorí prišli na bicykli, mali občerstvenie a kávu zadarmo. Dostupná bola aj výstava Tvoja planéta, tvoja voľba, ktorú pripravilo občianske združenie Dunavit.